Dobrý deň, tak, ňo, sedím tu rýchlo s druhou kávou a ideme na tie replaye, dneska toho musíme povydávať veľmi veľa, keďže zajtra nás čaká samozrejme update, takže už by to nefungovalo a nešlo. Hneď takto z úvodu si ukážeme Uja Ruprechta v rankedoch. Ja možno prepnem teda ten zameriavač, čo to včera niekto mi tam písal, že čo to je také farebné, ja neviem čo. Aha, to vlastne nejde teraz, lebo ja som na replay, sorry. Tak nič, budete mať môj farebný zameriavač. Viete, že ja mám rád tie farbičky. No, takto z úvodu si rovno povieme, hral to Oldo. Oldo mi napísal, že je mi 50, takže hodnotíme replay veľce triezvo a veľce jemne a mierne. Ráno sa mňa usmievala strašne krásna tá doktorka, ty kokos, ako náladu mám dobrú. No dobre, tak poďme. Oldíku, ukáž teda, čo si tu predviedol a vyviedol týmto enemákom. Ukáž, čo sa tam mal proti sebe, nech sa ešte pozrieme ešte raz na matchmaking. Ty si bol Georgia Rupert, Vladivostok Senu, za tako Kosak B. A proti vám Marco Polo Vujin. Fúha, ťažká kombinácia teda. Bismarck, Ibuki, Rochester a Z23, wow. Wow. Kámo, tak to s tým Ruprechtom proti hentým, tak to musíš akože kráľovať doslova. Jako? Jako? To spomalujeme na polovicu. Čakáme, čo sa udeje. Tak ja ukážem divákom, že takto sa to zrýchluje. Nieko, ty si spomalil, ja som ťa zrýchlil. Pozri sa. Nejaký si rýchli. Dobre, tak už sa to zase spomalím. Tak. Vujin z Ibuki idú na C-čka. Ja možno zväčšim trošku minimapu, nech to ľudia vidia. OK. V B-čku je niekto, ty ešte nesvietíš. Pozeráme sa na Marco Polo, stále nestreláš. OK. No, Marco Polo není pod úplne ideálnym uhlom, to je pravda. Ale pokiaľ sa chce vystreliť bez spotu, no. Ja už bych to tam šupel, ale nevadí. Time is on your side. Jako? Čas hraje vec tvoj už som tam išiel narvať. R, kde nemá byť. R. Počkaj. R. No to je nič. Žuvačka. Jedem na to. No dobre. Pome. Rochester pred nami. Z23. Hezký. Sekundaris. Na ňu máme zapnuté. Výborne. Dobre. HMZ-ko. HMZ-ko, výborne. Tož. A ideme sekundárkami. Trhať. Call me Captain Nemo. Ja bych ti povedal, ak bych ťa volal. You will be my bitch now. Teda, nemôžem nadávať nie v prvom replay, však normálni ste. Pekne ideš po ňom, pekne. Jak drak. Jak normálne drak. Dívej sa. Nedá mu dýchať tej za toto ruky. Normálne trhá ho. Bije ho. Normálne pekne. Zlý výstrel, viac dopredu, nevadí. Vidíš? To bolo moc dozadu a nariť. Chce to viacej dopredu strelať. Nekúkaj sa na iné lode. Á, Bismarck broadside. OK. No ale oldiku treba dobúchať Z23. Á, tak ty takto si to vymyslel. Akože na Z23 necháme pustené sekundárky a... Aha. Dobre. Torpeda zľava. Počkaj. Haló, torpeda zľava. To oni skončili alebo? Čo sa tu práve stalo? Prečo si nedostal torpeda zľava? OK. Na Bismarcka sekundárky, no torpedomety si vyposielal na Z23. Dobre, to bol námer do mora, to nevadí. Panika je väčšina. A Bismarck je stále broadside, takže fajn. Vyššie. Bismarck je mierne vytočený vyššie. Dobre, pri krivých granátoch ešte aj to si trafil. Bismarck 3000, hezký. No jo, ten Ruprecht, kámo, s tými sekundárkami, to je proste číre peklo. Na čo, dopapáme ho celého? Komplet. Je tam. Bismarck out. Hezky. Ty vole, divaj ho. Divaj toho Olda, ty vole. To je trhač.
Ja teda musím povedať, že normálne fakt Renkedy by som nekomentoval nikdy, lebo veď... Ako to tam tí ľudia fakt hrajú na spolkom mozgu alebo bez mozgu. Ale zas na druhej strane, koľko som sa narenkedil túto sezónu zrovna, na obidvoch účtoch ešte aj na streame. Takže mám dosť dobrý ten dôvodník. Akože môžem. Môžem komentiť všetkých a všetko. A presne viem, jak ten Rupert akože funguje. Kámo, e-booky nám dosť pomalovalo. Sekundárky na e-booky. Nedokončili sme akože Marco Pola, máme tam ešte Rochestra, lol. Lol, on tu e-booky celú... No ale... A bacha, ten Rochester je ešte naľavo k tomu. Normálne je naľavo ten Rochester a tu máme ešte Marco Polo. Pane Bože, 4. A ten Rochester naľavo. No to si robíš. No tak to je v pi... Dobre. Dobre. Už som videl všetko. Stačí. Jako, aby ste vedeli, enemáci mali 5 lodí, Old Man došiel do stredu mapy a zabil 5 lodí. Tak nejak to funguje v rankedoch. Trvalo mu to presne ako 6,5 minúty. 3 sekundárkové killy. Veľká ráže, Kraken, double kill na konci a ešte k tomu first blood, takže akože první krev, ja si myslím, že ako, v pohode. Jako, v pohode, ne? jako. Ja si hovorím, kde naroval tie killy, to tam museli ich pekne povodiť tých enemákov, videl som samozrejme screenshot z konca hry. Hovorím si, pekne ich tam povodil tých enemáčikov, dobre to bude do skaly, predpokladám. Ne, on to prehodil, lol. Dobre on. A ono to dopadlo, kámo, takto, že tí enemáci došli doslova, oh. Normálne mi toto pripomenulo včerajší Jarinov replay. Tým Mainzom, ako keď máš tých enemákov takých dobrých, že normálne dojdu k tebe a proste dovolia ti, aby si si s nimi robil čokoľvek, čo chceš proste. No tak to už bolo do skaly samozrejme. Tak ideme full speed. Neuveriteľné, neuveriteľné, normálne. Jak rozsekať enemákov a komplet, a to si zober, že ja osobne by som dokončoval lode. To znamená, keby som mal diela na Z23, tak nestrelám po ničom inom, kým nezabijem Z23, proste, vodka, hotovo. Potom palím po druhom najnebezpečnejšom cieli, ktorý by bol v okolí, hej. Jakože, aby som tie ciele reálne vyberal, len proste, tu som mu narval 70% HPček, dole sekundárky dokončia, môžem sa venovať niečomu inému, úplne skúšenie, ty vole. Jako, ale totálne úplne chladnokrvne po slovensky pekne, úplne bez hanby. Jako čo by som sa staral o niečo, však tuto sa to dorobí, toto sa dorobí samé, tuto sa to dorobí samé a ono sa to fakt samé dorobilo, chápeš? Že proste on vlastne nemal absolútne žiadny problém. Neskutočné. A ešte si teraz dopapávame Vujina, ktorý ešte aj spojenca, ja som zabudol, aj táto medaľa nám chýbala, áno, áno. Ako celá ľavá strana len medaile, oldové medaile, no to také... Toto sú veci. Neuveriteľné volače. A, sú tu zase tie sekundárky. To je, ty vole... Ešte mu, no tak, no. Jako ale 6 zo 6, to už by bolo moc, ne, trošku. No, dobre. Vole. Ako? Ja viem o tom, že dal len 5, ale... Jako toto nevyzeralo, že to malo skončiť 5-kou. No chlapce, devčata, čo vám povedať? Ja vám k tomuto replayu poviem len toľko, že Oldo mi poslal replay so slovami, je mi 50 let a byl to môj druhý Kraken v živote. Tak Oldo, ja ti to poviem takto, dobre? Na to, že ti je 50, a tak si to zahral jak úplný šéf. Ja si myslím, že vek nehrá rolu. Vek sú podľa mňa akurát tak skúsenosti navyše. Úplne zjavne to bolo vidno v tvojom prípade. A že toto bol druhý Kraken, to ti normálne až neverím, ty vole. Rozsekal si ich tam jak úplný ďábel, ale úplný ďábel, takže... Jako, ľudia, normálne pogratulujte prosím v tých komentároch Holdovi k tomuto Krakenovi, lebo toto je... Jako, toto... Presne, ako, toto bola presne, že moja krvná skupina. Zoberieš tú bitevku, normálne sa vorveš do stredu, zničíš všetko, vyhral si hru. V podstate on sám vyhral hru a hotové, vybavené. Čo sa tu budeme prcať? Prcať.
No tak, teraz si predstavte tú veľkú pani, ak píše prcat na tabulu. Dobre. Oldo, díky moc za posledné replay, toto je fakt brutus. Vám díky za pozdanie, prosím, pozbuďte Oldo do chatu, alebo keď ho vidíme na streame, tak mu povieme, že GG, lebo toto bolo fakt, že GG. Tak zatiaľ, replay číslo 1, vybavkaný.